Ahojte gymnastky, opäť sme tu s Ninkou, už sa na vás teší. Pripravili sme si krátku zostavičku na kladinke. Môžeme? Tam výpon. Chôdza, pekne. Tak, zostaneš. Premeť vzad, pomaličky, výborne, ostaň. A vzad, super. Výborne, lastovička. Pomaly. Úžasne. Čertík. Tak. Sviečka. Výdrž, výborne. Roznožka. Do kolísky pekne. Tak. Postavíme sa. Šup. Chôdza, otočka. A ronda na záver. To je na dnes všetko. Čaute!